Brej! Akú mačku si vybrať? Nájdeš tú pravú pre seba. Chceš si zaobstarať mačku, ale nevieš, ktorá je pre teba tá pravá? Poďme sa pozrieť na najlepšie plemená podľa tvojho životného štýlu. Chceš mačku, ktorá je prítulná a rada sa túli? Ragdoll doslova sa rozplýva v náručí a miluje spoločnosť. Britská krátkosrstá, pokojná, maznavá, ale stále nezávislá. Perská mačka, elegantná, pokojná, ideálna na maznanie pri filme. Hľadáš aktívnu a hravú mačku? Bengálska mačka, energická, skáče a behá ako malý leopard. Abysínska mačka, veľmi inteligentná, zvedavá, stále niečo skúma. Sibírska mačka, miluje pohyb a dobrodružstvo, ideálna pre aktívnych ľudí. Chceš mačku, ktorá je nenáročná na starostlivosť? Siamská mačka, krátka srsť, minimum česania, ale veľa lásky. Ruská modrá, čistotná, tichá a krásna. Americká krátkosrstá, robustná, nenáročná, ideálna pre začiatočníkov. Si alergik, ale chceš mačku? Sfinga, bezsrstá, žiadne alergény s chlpou. Sibírska mačka údajne má menej alergénov v srsti, vhodná pre niektorých alergikov. Každá mačka má svoju osobnosť. Ktorá z nich sa k tebe hodí najviac? Napíš do komentára, akého mačacieho kamaráta máš doma.